Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Pán kolega, na začiatok asi ste chceli teda povedať, že vrátiť predkladateľovi na prepracovanie, lebo povedali ste na prerokovanie, hej? Čiže pozrite si záznam, ste sa asi pomýlili, ale hovorím, ak teda predseda splní to, čo povedal, tak by to malo byť jedno. Hej, samozrejme. Ja by som sa vrátil k tým veciam, čo ste hovorili o tom svojom kolegovi, ktorý sa vám vyhrážal. Povedzte nám meno toho hajzlíka. Veď ako treba jednoducho týchto ľudí ukázať na nich prstom, lebo tých hajzlíkov je tu na veľa, tak treba jednoducho na nich ukázať prstom, aby ich bolo menej. Pokiaľ ho budete tajiť, tak sa k ničomu nedopracujeme a nikdy sa nepohneme. Treba na ňo ukázať prstom, pretože to sú naozaj bezcharakterní hajzlíci, ktorí žijú v tomto svete, ktorí si užívajú túto atmosféru a ktorí udávajú v rámci tejto atmosfére, pretože budú udávať o to viacej, o čo sa budú blížiť viacej tie kandidátske listiny, viete, po tých predčasných voľbách, teda k tým predčasným voľbám, ktoré pevne verím, že budú. No a tento zákon, o ktorom ste hovorili, ten zákon sa dá nazvať iba zákon o slobodnej cenzúre. To je všetko. Toto je zákon o slobodnej cenzúre, o ničom inom, pretože tá cenzúra už tu naberá také neuveriteľné rozmery, že súdruhovia v 50. rokoch, podľa toho, čo si máme možnosť prečítať, by boli nadšení. Akým spôsobom my tu nadostávame napapať istých informácií, ktoré sú teda perfektne spracované a ktoré sú nám takto podkladané len pre Boha, aby sme nešírili niečo iného a nebodaj, aby sme si nemysleli niečo iného. Čiže áno, máte pravdu a preč s takýmito zákonmi. Pán poslanec Eduard Koč.